Vážení priatelia, v poslednom období nás výrazne zamestnáva zastavenie tranzitu časti ruskej ropy cez Ukrajinu na Slovensko a do Maďarska. A keď sledujem slovenské médiá a opozíciu, vidím snahu za každú cenu preniesť zodpovednosť na ruskú stranu. Hoci prvým rozhodujúcim momentom vedúcim k prerušeniu tranzitu bolo rozhodnutie ukrajinského prezidenta z 24. júna tohto roku, ktorým zaradil ruskú ropnú spoločnosť Lukoil a jej aktivity na sankčný zoznam. Už len samotná slovenská zostava ukazuje, akú pozornosť strategickej rope venujeme. Zopakoval som, že si stojíme za krokmi a vyhláseniami, ktoré sme urobili. A že ďalší výkon tejto nezmyselnej sankcie poškodí len a len Ukrajinu, Slovensko a Maďarsko. A že Ruska sa prakticky nedotkne. Ak sa tranzit ruskej ropy cez Ukrajinu v krátkom čase neobnoví, Slovnaft nebude pokračovať v dodávkach nafty na Ukrajinu, ktorá pokrýva 1/10 ukrajinskej spotreby. Vojna raz skončí a vláda, ktorú vediem, odmieta politiku novej železnej opony medzi Ruskom a Európskou úniou.